Folklórny súbor Jánošíček v tomto roku oslavuje 20. výročie, roky objavovania krásy ľudových piesní, tancov a radosti z rozvíjania talentov vyvrcholil gala programom. Detský folklórny súbor Jánošíček pôsobí pod vedením manželov Horňákových vo Svite od roku 1996. Boli to naozaj ťažké začiatky, ale vtedy bola tak nejako doba, že sa to dalo nejako proste urobiť a išlo to. Bol som vlastne pri vzniku tohto súboriku a som strašne rád, že už tých 20 rokov že niečo dokázali. No, začiatky v tomto súbore boli ťažké, ako pre všetkých. Keď sme tu boli noví, nevedeli sme nič, ale s pomocou tety Vlasty, ktorá nás viedla, tak sme sa vytancovali na super tanečníkov. Svoju činnosť zameriava na zbieranie a spracovanie hier, zvykov a tancov. Snažím sa dodržiavať náš región, robím Liptov, a potom robíme aj iné regióny, zameriavame sa na Goralskú oblasť a na Zemplín. Folklór milujem od prvej chvíle, odkedy som začala tancovať vlastne a ma k tomu viedli ďalej. A som im za to veľmi vďačná, že môžem tam pokračovať. Jánošíček dozrel do krásy s podtitulom 20 rokov spoločne za tradíciami našich predkov. Takto nazvala vedúca súboru slávnostný program. Jánošíček oslavu spojil aj s festivalom Krojované bábiky. Chcela som znovu urobiť nejaký nový program a zhodou okolností máme spoločné výročie. Máme tu hostia z Lotyšska, Piladzitis. Keďže Svit nemá vlastnú tradíciu v ľudovom speve a tancoch, program bol prierezom folklórnych tradícií blízkych i vzdialenejších regiónov Slovenska. Za uplynulé obdobie má súbor na svojom konte okolo 300 vystúpení na významných folklórnych festivaloch na Slovensku a v zahraničí. Sme videli kus sveta. To bolo tiež úplne pozitívne a našli sme najmä nových priateľov, ktorých máme doteraz. Počas svojej existencie sa Jánošíček zaradil medzi popredné kolektívy potatranského regiónu.